V tomto podpočiku cestově ideme. Tak tu asi tak pred 13 rokmi, 14 sme tu s nimi boli asi 15 rokov dozadu, dá sa povedať. Tu sa kúpali cez leto, sa čvachtali vo vode, púšťali si lodičky. Matuško a Barborka. Tu niekde na tomto boku. Tu si prečítame niečo múdre. Je pokladnička. Hneď by som prispel a nemám pri sebe ani foka. Som vonkový. Smrdím korunou, takže velice rád prispiejem. Ale bohužiaľ. Niekedy inokedy. Zurkotajúci potvočik. Mám taký dojem, že počujem auto. Tak, a tuto je tiež také skalisko. Ešte raz to skalisko zaberiem, spravíme aj takýto pohľad. Dobre.